My sa veľmi tešíme, že sa budeme rozprávať s našou milou kolegynkou, ktorú my ľúbime, Ivankou Zuzelkovou, ktorú poznáte aj z našich ranných správ, ale poznáte aj z ostatných spravodajských relácií z televíznych novín. Ivanka, želáme ti dobré ráno. Ahoj, vítaj medzi nami. My sme to už spomínali niekoľkokrát a v podstate každé teleráno opakujeme, že už 7. decembra. V našom dnešnom prípade to znamená, že už pozajtra tu máme veľký deň s nadáciou televízie Markíza, ktorá posledné roky pomáha najmä deťurencom s duševnými problémami. A ty si sa stala pre tento rok jednou z ambasádoriek práve tohto nadačného dňa. Tak nám povedz, že prečo si sa stala ambasádorkou a možno ako si zareagovala na to, že budeš ambasádorkou takéhoto dňa? Ja musím povedať, že je mi veľkou cťou byť ambasádorka a že vôbec môžem prehovoriť o tom a že v podstate prijala som to i hneď, som povedala, že samozrejme, a rozmýšľala som tak v sebe, že čím prispieť, že či povedať o tom svojom príbehu, ktorý som zažila, a rozhodla som sa, že áno, lebo som si povedala, že síce som si neprešla ani terapiou, že nebolo to nejaké závažné psychické ochorenie alebo niečo, ale nezáleží na veľkosti toho problému, ale že ak predostriem ten svoj problém, tak možno, ak pomôžem čo je len jednému dievčaťu, jednému chlapcovi alebo jednej rodine, ktorá sa pasuje možno s niečím podobným, tak to má zmysel, a či ja to poviem verejne alebo nie, tak na tom už nezáleží. My sme sa pred malou chvíľkou rozprávali, že problém našich generácií často bolo to, že sme jednoducho mlčali, aj keď tie problémy boli prítomné, tak sme nejak tak necítili potrebu hovoriť o nich nahlas, pretože sme si mysleli, že a veď toto nikoho nezaujíma, alebo veď ľudia a že sa to nepatrí. Ľudia majú iné problémy a koho to bude zaujímať, a aj toto bol jeden z dôvodov, prečo u mnohých tie problémy stále rástli. Preto sme radi, že aj také osoby videné a počuté, ako si ty, robia istým spôsobom osvetu. Poďme sa trošku pozrieť na ten tvoj príbeh. V akom veku si ty začala mať problém a aký to bol problém? Bolo to v období, keď som mala, v podstate začalo to, keď som mala 9 rokov a naši rodičia sa rozvádzali. Po rozvode ešte teda bývali spolu ďalšie 2 roky, čiže to bolo veľmi náročné, ťažké obdobie pre celú rodinu. A po tých 2 rokoch, keď sme sa presťahovali s maminou, tak mamina si potom našla priateľa a ja som to veľmi ťažko znášala, pretože ja som bola veľmi naviazaná na tú maminu a bola som veľmi naviazaná na tých rodičov. Takže celé toto obdobie som celkovo tak ťažšie prežívala. Samozrejme, teraz to viem veľmi dobre popísať, ale musím povedať, že bolo to pred 20 rokmi, pred vyše 20 rokmi, že vtedy som jednoducho nebola tak emocionálne a psychicky vyzretá, ako som teraz. Čiže ja som vtedy nevedela popísať tú situáciu, nevedela som, čo sa so mnou deje. A znášala som to ťažko, hľadala som možno nejakú pomoc, chcela som možno o tom povedať, ale zároveň som o tom nechcela hovoriť verejne, čiže som sa snažila nájsť spôsob, ako keby kontrolovať tú situáciu, a dostala som sa až do stavu, že som mala vlastne mentálnu bulímiu, čo vtedy tiež som nevedela úplne popísať, že čo to presne znamená, ale chcela som ako keby nejak možno upozorniť a ako keby požiadať o tú pomoc bez toho, aby som o tom hovorila ako keby verejne, lebo som sa aj bála o tom hovoriť aj s rodičmi a podobne, že možno niekedy som to aj mamine naznačila. Ona má naozaj najlepšie srdce na svete, akože moja mamina je dobrosrdečnejšieho a lepšieho človeka ako ona nepoznám, a teraz s odstupom času ja chápem, že ona mala právo na to nájsť si svoj život po tom všetkom, čím sme si prešli, že mala ako keby tú druhú šancu na život, nájsť si partnera, mať ten šťastný život, ale ja som to vtedy jednoducho nedokázala spracovať. Ako si sa ty potom z toho, prosím ťa, pekne dostala? Lebo my tu hovoríme teraz aj v súvislosti s tým nadačným dňom o psychoterapiách, o psychologoch, psychiatrov, o tom, že ich je nedostatok, že nie každá rodina si môže dovoliť takéto terapie. Ako to bolo u teba? To najmä, áno, akože ja hovorím, že tá terapia je veľmi náročná, či už najmä teda finančne. Ale vtedy, okrem toho, že to bolo finančne náročné, tak sa o tom vôbec nehovorilo. Vtedy jednoducho, teraz si to možno, že ľudia, ktorí teraz vyrastajú a teraz majú to tínedžerské obdobie, tak si to možno nevedia predstaviť, ale jednoducho vtedy neexistoval internet, že ja som to spievala v čase, kedy boli maximálne, tak mala som prvý telefón v 14 a bez internetu, bol to
ten s tým zeleným displejom a jednoducho nevedela som si vygoogliť, nevedeli sme nájsť nejakú pomoc a nehovorilo sa o tom, že nájsť, ako keby, že ísť k psychológovi, to o tom sa nemôže hovoriť, no, to neexistuje. Nielen, že sa o tom nehovorilo, ale keď sa náhodou niečo naznačilo, tak to často bolo už takým terčom posmechov a podobne. Áno. Čiže ty si trpela ísť tým druhom poruch príjmu potravy. Rozprávala si sa o tom aspoň so svojimi kamarátkami? A že bola si vypočutá aspoň tam? Alebo si to, hambila, alebo si to držala úplne pod pokličkou? Úplne. Myslím si, že až, možno až do poslednej chvíle o tom skoro nikto nevedel. Dokonca ja som sa celkovo o tomto probléme rozprávala prvýkrát, až teraz, keď sa stala ambasádorkou aj s maminou, že sme to po 20 rokoch tak otvorili a otvorene sme sa o tom porozprávali. A ona sama sa mi priznala, že vôbec netušila, že ma to tak zasiahlo, že to pre mňa tak veľa znamenalo, že som to vtedy tak prežívala. Aj teraz to viem lepšie samozrejme popísať, ale že možno, že aj toto, chcela som o tom hovoriť aj preto, aby si rodičia uvedomili, že aj keď chcú pre to dieťa maximálne všetko dobré, tak si niekedy neuvedomujú, že to dieťa všetko vníma oveľa úprimnejšie, oveľa čistejšie a otvorenejšie, že aj každá tá hádka medzi rodičmi, že možno pre tých rodičov nič neznamená, ale to dieťa to vníma tak strašne citlivo a tak strašne úprimne, že každé jedno slovo berie úplne doslovne. Čiže aj počas toho rozvodu, samozrejme, ja vôbec nehovorím, že by mali rodičia spolu zostávať, keď to manželstvo nefunguje kvôli deťom, to samozrejme, že podľa mňa nie je riešenie, ale minimálne ako keby odporúčam konzultovať pri takýchto ťažkých životných situáciách všetko s nejakou odbornou pomocou. Nemusí ísť automaticky to dieťa k psychologovi, ale minimálne to skonzultovať, že akým spôsobom sa o tom úprimne porozprávať s tými deťmi, aby ich to čo najmenej zasiahlo. Ty si sa napokon dostala z toho problému sama. Áno, ako nepodstúpila som terapiu, hovorím, nebola som vtedy u psychológa. Trvalo to takmer 2 roky. A mám obrovské šťastie a veľmi si uvedomujem, že mám obrovské šťastie, že som sa z toho dokázala. Ale dostala si sa toho tým spôsobom, že si sa zavalila inou činnosťou, aby myseľ bola fokusovaná na niečo iné. To znamená, že si si našla veľa aktivít, ktorým si sa venovala a tým pádom si nemala čas riešiť ten svoj problém. Áno, a to taktiež spätne tak vyhodnocujem, že čo mi sa najviac pomohlo. Ja si myslím, že aj keď paradoxne je to možno skoro v tých 11, 12, 13 rokoch, ja som sa veľmi osamostatnila a našla som si v podstate taký ten svoj zmysel života, našla som si svoj život tam vtedy, ako keby to púto medzi tou maminou a tou dcerou, ako keby sa tak viac menej, ako keby, pretrhlo, tak doteraz máme nádherný vzťah a čo je skvelé, ale ako keby našla som si ten, osamostatnila som sa a išla som si svoj život, začala som pracovať, mali sme, my máme skvelé, napríklad v našom meste máme centrum voľného času, ktoré robí veľmi veľa aktivít pre deti a ja som robila jednu aktivitu za druhou, že venovala som sa v podstate takým tým svojim veciam a povedala som si, že keď už ten život mám, tak ho naplním nejakým iným zmyslom. Ty si sa stala maminou a my sme sa 3 roky, hej, si mamičkou. My sme sa ešte pred týmto vstupom rozprávali, že ako to my, rodičia, vnímame a vidíme, pokiaľ nemáme deti a potom od toho obdobia, keď už sme rodičmi, keď sme mamami. Ako ty sa pozeráš na veci okolo, na svoj život, na svoje dieťa? Ako to celé vnímaš teraz, keď si mamou? Úplne inak. Že ja paradoxne aj niekedy sa rozprávame aj s Lukášom, že my dokonca môžeme aj filmy pozerať odznova, pretože už len ako keby tá percepcia toho filmu je úplne iná zrazu, keď máte dieťa. A to isté platí aj vo vašom živote, že ten život si viete ako keby na novo kvázi prežiť s tým, že už chápete, aký je ten pohľad rodiča. Že ten rodič sa naozaj v rôznych situáciách, ako aj teraz, že samozrejme aj teraz sa doma hádame, hej, že príde jednoducho k tej hádke, ale už k tej hádke pristupujem tak, že vnímam, že je tam, že tú hádku vníma aj ona a že jednoducho jej sa snažím vysvetliť. Tak teraz je, sme nahnevaní, snažím sa popisovať tie emócie, aj svoje, aj jej, aj počas tej hádky, že je to úplne prirodzené, že sa pohádame, ale teraz je dôležité si to vysvetliť, udobriť sa, nenechať to ako keby pod tou pokrievkou, hej, že si to vysvetlíme a pre mňa je strašne dôležitá úprimnosť, že aj ja aj celkovo v tom živote sa snažím ako keby byť stále úprimná a otvorená ku všetkým a aj počas hádok, aj k tej malej, že sa jej snažím ako keby tak otvorene všetko porozprávať a
a vysvetliť jej aj svoje emócie, aj keď mám problém a vidí to na mne, že som nahnevaná, unavená, smutná, tak jej to popíšem a vysvetlím, že je to úplne prirodzené. To akási aj otvorená, aj úprimná, to si na tebe vážia mnohí ľudia a niekedy to človek možno potrebuje počuť. A nejaké špeciálne slova pre teba máme pripravené aj my. Máme pre teba jedno prekvapenie. Wow. Si pripravená? No tak, uvidíme. Poďme na to. Ahoj, Ivanka. Predpokladám, že takéto prekvapenie si nečakala. Chcela by som ti takto verejne povedať, aká som na teba hrdá za to, čo si v živote dokázala, ako sa ti podarilo vysporiadať so všetkým, čo ťa v živote postretlo. Chce to veľkú odvahu, byť otvorená a rozprávať o problémoch a chcieť pomáhať aj iným. Ty si sa osamostatnila už veľmi skoro, lebo si bola vždy aktívna a cieľavedomá. Čelila si mnohým výzvam a nikdy si sa nevzdávala. Brala si od života každú šancu, ktorú ti dával, s tým, že všetko nové ťa niečo naučí a posilní. Vďaka tomuto si sa prepracovala tam, kde si, a napriek tomu si zostala skromná. Som šťastná, že sa teraz tešíš zo svojej vlastnej rodinky a z malej Karolínky. Držím ti palce, aby sa tebe aj celej rodinke naďalej darilo a mám ťa veľmi rada. Tak, tvoja maminka. A pláčeme s tebou viacerí. No a keďže dievčatá pláču, tak teraz pár slov ostane asi pre mňa. Ja len pripomínam, že blíži sa deň s nadáciou Markíza a vy budete môcť byť samozrejme pritom a budete môcť aj pomôcť. No a pomoc podpory detí s duševným trápením môžete aj vy. A to poslaním SMS to RDMS medzera nadácia Markíza na číslo 877. Hodnota darcovskej SMS správy je 5 eur v sieti všetkých operátorov. No a všetky podrobnosti nájdete na www.nadaciamarkiza.sk. Ja sa musím ešte na chvíľočku vrátiť k Ivanke. Tak, čo toto hovoríš na to prekvapenie? Toto som naozaj nečakala. Pretože ešte som teraz volala po ceste sem mamine a hovorím, že... A nič ti neprezradila? Nič mi neprezradila a hovorím, že mamina, že ja som v takom strese, že ja nikdy v živote pred žiadnym živým vysielaním som nemala taký stres ako teraz. Lebo je iné hovoriť o iných problémoch a jednoducho, že keď má človek zo seba dostať naozaj úprimne to, čo cíti a s čím sa pasoval a hovoriť aj o problémoch kvázi aj celej rodiny, však netýka sa to iba mňa, tak je to naozaj veľmi zodpovedná úloha a bolo to, musela som si to naozaj dvakrát premyslieť, že či do toho idem a hovorím, že pokiaľ to pomohlo čo je len jednému, tak som vďačná za vôbec to, že môžem byť ambasadorkou. A som rada, že takto pomáhame deťom. Ivanka, klobúk dole. Musím povedať sama za seba, že a ja som ťa odjakživa takto vnímala, že ty si takýto zlatý človečik. Veľmi som ráda, že si nám dnes prišla porozprávať o týchto veciach, že možno mnohí a to, že klasika, budú vypisovať nejaké hejty, že čo zasa, neviem čo. To si netreba všímať, ale určite veľa takých ľudí, ktorým si možno otvorila oči, ktorí si povedali, že sme sa našli v tomto tvojom príbehu a vďaka ti za to. Ja ďakujem. Si úžasná.